Pekný deň prajem. Barbora Rakovská, Noro Mesároš, Adriana Poláková. To sú moderátori žrebovania vašich obľúbených číselných lotérií, ktorých sme vám už bližšie predstavili. No a teraz sa môžete tešiť na rozhovor so sympatickou moderátorkou Petrou Azácis, ktorá okrem toho, že je bývalou extraligovou hráčkou hádzanej, je aj prvou ženou u nás, ktorá komentovala športový prenos. Je to naozaj niečo nové, je to nová skúsenosť, je to aj trocha napínavé, pretože keď padajú vlastne tie loptičky, musím veľmi presne sústrediť sa, aby som nepovedala iné číslo. Táto nová skúsenosť však sympatickú moderátorku chytila doslova za srdce a výhry prežíva spolu s hráčmi. Ja som typ človeka, ktorý sa veľmi teší, keď pozerá akúkoľvek súťaž a niekto vyhrá a teraz prejaví tie emócie, tak niekedy slzy na krajičku, že naozaj ja by som to dopriala skutočne každému a musí to byť super, sú to také peniaze, ktorými nikto nepočíta, že zrazu, že wow, niečo som vyhral, sú to často ľudia, ktorí v živote nič nevyhrali a že sa na nich usmialo šťastie. Áno, už som sa pristihla, napríklad keď boli tie zoznamy na konci grafické, že z ktorých tých miest podateľní boli tie víťazné tikety, tak som pozerala, toto je na východe, áno, toto je stredné Slovensko, že proste naozaj, že som si tešila, že možno to tí ľudia aj so mnou spájajú, že ona nám ich vyžrebovala, ale samozrejme nie je to tak, robia si srandu aj ľudia, že ako čísla dnes padnú, to samozrejme nikto nevie, ale je to také napínavé. Zaujímalo nás aj to, či si ako znalkyňa športu nezatipuje na nejaké zápasy. Ja o sebe hovorím, že som bosorka, lebo niekedy cítim napríklad situácie, že brankár chytí sedmičku, tak hovorím kameramanovi teraz toč, teraz Ríšo chytí sedmu, on na mňa pozerá naozaj, že sa to stane. A minule som sa smiala tuto s maskerkou, že som normálne cítila, ako tie čísla pôjdu, že som si pomyslela, že 2 a vyšla dvojka, 5, vyšla 5, že to je také, ale keď som to skúšala naozaj, že podať si tiket alebo tak to nikdy nevychádzalo. Čiže ono, keď to človek robí asi len tak zo zábavy. A poznám aj ľudí, ktorí dávali roky tie isté čísla a nič. A potom dali napríklad, že náhodný výber a vyšlo to. Petra, ako bývalá profesionálna športovkyňa a matka 2 synov, sa nesmierne teší, že Národná lotériová spoločnosť Typos podporuje šport na Slovensku, pretože je dôležitý pre zdravie ľudí v každom veku a viesť k nemu treba najmä deti a mládež. Dnes je tá doba trochu iná, za našich čias tie počítače neboli, pestovali sme také reálne kamarátstva, boli sme od rána do večera vonku, v zime sme lyžovali, sánkovali, v lete sme plávali, liezli po stromoch, bicyklovali sme sa a tak ďalej. Teraz tie deti vlastne pestujú viac menej také virtuálne priateľstvá a nie sú už vedené k tomu športu, aj na školách tá telesná výchova trošička je pozadu, by som povedala, tým deťom sa proste nechce. Takže všetky aktivity spojené so športom sú veľmi dôležité práve podchytiť tú mládež, pretože jedine tým, že si tých športovcov vychováme, tak môžu prísť nejaké výsledky. Celkovo máme veľmi úzku tú základňu a to vo všetkých športoch a s týmto by sa malo práve niečo robiť. A práve aktivity, ktoré podporuje aj Typos, sú spojené so športom, najmä mládeže sú v tomto smere veľmi dôležité. Sme radi, že ste si obľúbili nielen číselné lotérie spoločnosti Typos, ale aj našich moderátorov, ktorí vám pravidelne prinášajú prostredníctvom žrebovania šťastie. Ale či ich poznáte, to sme sa vás opýtali v ankete. Rakovská a Azácis? Dobre som to povedala? Správne. A na tých ostatných si spomeniete? Fú, nie. Asi ťažko. No, myslím si, že jednu poznám. Poláková a Rakovská asi, že? No, taká pekná babenka Azácis a Noro Mesároš. Správne, no máte jedno. Ďakujem. Videla som tam toho Mesároša a Polákovú tuším. A ďalej? Polákovú dúfam. A ďalej už neviem, priznám sa. A to už je na dnes naozaj všetko. Ja verím, že rovnako ako máte radi vaše obľúbené číselné lotérie a ich moderátorov, radi sledujete aj našu reláciu Typos Info, v ktorej sa snažíme byť čo najbližšie k vám a prinášať každý útorok a štvrtok tie najzaujímavejšie informácie. Veľa šťastia, priatelia!